Musíš mieriť do toho zbraňou. Čo keď z toho niečo vyskočí? Preto zdvihnúť, vojak ohnúť, rád zasunúť. Vážne, ako je to? Netrápte ma. Dolu rukavice. On bol ešte, ktorý je ranený. Všetci sme ranení. Do auta, odvezeme ho. No, hneď ti bude veselšie, nech sa neboj. Však všetci sme. Tak si urvi tretinku, nech zostane ešte pre ostatných. Výborné. No, ešte. To ti nezaberie taký malý kúsok. Vynikajúce. Veľmi dobre. Samozrejme, najlepšie. Domáca produkcia, príďte zás. Príďeme veľmi radi, len nás neodpalujte. Hneď vám bude lepšie. Pozri, tam už sa usmieva. A ostatný človek. Vodu. Nie, teraz nie, lebo budeš viac. Dobre, naložme ho. Tak. A vy máte aké zranenie? Šrapneli v krku. Priložím makovice na rany, to pomáha. Tak to nerieši. Nariši. Dobre, umečne, toto s tou nohou naložíme a potom si na to ojdu len. Kam ťa ranilo, a? Na krk? Hej. No to ťa bude dobre štuchať. Marihuana? Nie, to sú makovice. Škoda. Do toho sa vpije krv a začne ti to lepšie písať. Môžeš mi dať aj fadži, náš mám pri sebe. Ja. Ale nie, Alebo bylinky. Môžeš mi dať škrtidlo na krk, keď chceš. To je bolesť. Ja nemám prst, ale nevšimol som si to vôbec. Prikladaj si makovicu na tú ranu. Prsty dorastie, ver? A ty si kde ranený? Na ruke. Na ruke? Drž. Pomôže ti to, uvidíš. Najhoršie ti tá ruka odumre, ale makovice sú väčšinou liečivé. My jsme vás neodpálili, to jestli si myslíš, že celá vesnice za jedno to není. To nie. To tu nechali, pozri. To je dielo satanovo. To by som nechytal. Nič tam nie je, to je len taká atrapa. To je pokazené. Ale to je od VFCčka. Umarex. No, Umarex, ale od VFC, no. Aha. Protože nikdo jiný tu nejví variantu nedělá. To, hej, to je zložený zatorník. Ne. Vidíte, neverci, bolo vám to treba. Prísť ramena. Teče mu z ramena krv. Pozor, teče mu to z ramena. Jamka, musí ho tepnú o centimetr. Dobre, to treba stabilizovať. 10 minút, to je tiež ďalšie. No. Komunikuj s ním asi, kámo. Počkaj, ja to trošku spojím. Ako sa voláš? Trošku spojím. Peťo? Ktorý si jednotky? Alfa, dobre, čo sa Pozri ti sa po stalo? nejakých sekundárnych zraneniach na hrudi. Bude potrebovať prevoz alebo nie tento? Tento nie, tento je za 10 minút v pohode. Dobre. OK? Niečo vybuchlo a niečo, ja neviem, nepamätám si nič. Bol to veľký šok. Nohu neriešime. To je môj krv. To je krv. Bez hydrapeku. Krv z hydra. Je. Budem v poriadku. Budeš v Dali mi poriadku. tam nejaké silné morfium. To je z ramena priestrel. Dali mi sojové morfium. Afgánska polícia. Aspoň voľa, čo môžem ukázať. Oni policajti nie, že jak to bude vypadať. Ešte dve kusy. Ešte, že si viem otvoriť.
Otrasený rukama boli. Tak dobre, že túto zbraň aspoň. Zbraň. Ľahké zranenia. Také ľahké zranenie. Na stôl snie zbraň dole. No to sa spýtajte tam. Je to úplne jedno. Dobre. Toto sú dve veci. Viete, tu nás asi zoberie. Pani, zoberte mi veci. No poď, Jovi, my ho zoberáme. To je tvoja zbraň? Nie, to je niečo? Je to zbraň? Počkaj, to je torcová tá. Nie, to je mašina. Dobre, toto je postupy. Vyťahujeme.
Chcem zdochnúť! Nakopnite brdule! Nakopnite brdule! Možno ešte prežije, ja tomu verím. Ja potrebujem doktora ešte. Aj mŕtvoli by kričali, ak ste padali z tej výšky. Však to sa zobudili. Keby to bol Black Hawk, tak to nechytí. Čo máme, to dáme. Čo máte, chlapci? Treba ho odniesť? Nie, ruka. Ruka. Dobre. Počkaj. Tak v nemocnici. Časopis na čom súpom? No, on je šrapnelový v ruka, ale ináč v pohode. Ja si počkám. Pohode, Marto. Potom by ste mohli chytiť, keď ste už mŕtvi. Doktor, toto mám odozdať. Nie. Vánoce neviem. Jeden, neho šlak trafí hajzla jedného. A nech sa spáli na tých bahanách, sa spáli hajzel. Čo mám prechádzané naraz? Ešte? Odviezem ti to, dám ti 4 Sa teším. Druhá sestra akože čo? Sestra! Nech to ide do obzorňovali. Na teraz? Sestra! Výborné. To máme na potom. A prežil si. Ó, super. Ďakujem, boli ste úžasní. Toto je chalanov z FOBu. Chalani, jak si dohodli s tým chlopom? Tak sa to nechám. Áno, to je ich. Treba zobrať im, ak sa to nachystáte. No, tak dám to asi do medevaku. Áno, dajte to do medevaku. Díky. Dobre. Bartolník odletel, či čo? Vy ste mŕtvi? Nie. On sa s ním rozlučiť. Máš sa s nimi rozlučiť? To sú moje kamarádi. Samozrejme, môžete.
Jožo, prečo? Ale len tak. Ty nerozprávaš, debil. Bol to dobrý chlap. A Matúš. Matúš, taký mladý, taký krásny. Čo poviem Lenke? Ďakujem. Postaráme. Ešte musím nejaký odkaz, tu nemáš? Pre ňu? Dobre. Obec svetu ti dávam. Bože nás, aby si pre ňu vyslobodil. Keď strašný deň sa priblíži, nás povoláš, milostvenie sa zníži k nám, prísne srdca náš. Bože, prameň ty milosti, skrze túto obeť, povedz v nebo do jasnosť duše k spáse a k svetlu. Svetý Bože, Tebe znejú chvály, večné na nebi, vesmír, zem a vesmír prespevujú, očistiť si ťa velebí. Počkaj. Môžem 3-krát vystrojiť pre ich slávu. Čest ich pamiatky.